Príslušník SIS Milan Lovich sa na služobnom motorovom vozidle Mercedes červenej farby presunul z hraničného priechodu Jarovce-Kice na hraničný priechod Petržalka-Berg, kde sa zdržiaval v zóne pre diplomatov a viackrát použil služobný telefón. Potuloval sa v tomto priestore už deň predtým, ale vtedy z plánov akcie zišlo. Milan Lovich na hraničnom priechode Petržalka-Berg príslušníkovi hraničnej polície Ladislavovi Silovi oznámil, že sa tam nachádza kvôli vozidlu a bude sa pohybovať v zóne diplomatov. Šéf kontrarozviedky Sviechota už predtým, pred niekoľkými dňami, vyrozumel šéfa hraničnej a cudzineckej polície, že SIS rieši jednu drogovú akciu a potrebujú tam zabezpečiť prechod. Rakúsky inšpektor Franz Peresich, vedúci colnej správy na hraničnej kontrole v Kice, prijal telefón, v ktorom mužský hlas cudzým prízvukom oznámil, že v priebehu dňa pricestuje do Rakúska osobné motorové vozidlo značky Mercedes, pričom vo vozidle sa bude nachádzať osoba, na ktorú je vydaný medzinárodný zatýkač. Asi o 14. hodine na dolnozemskej ceste v Bratislave Roman Kuciak a Igor Kurtiš prevzali od hrbáčkovej skupiny osobné motorové vozidlo značky Mercedes, omámený Michalom Kováčom mladším, ktorého za pomoci Milana Lovicha previezli cez diplomatickú zónu hraničného priechodu Petržalka-Berg a odstavili na parkovisku za hraničným priechodom. Hainburg, policajná stanica. Igor Kutiš sa spojil mobilným telefónom so Sviechotom a oznámil mu, že na rakúskej strane ich nečakal príslušník SIS, ktorý tam mal byť a zabezpečiť sprievod. Na základe rozhodnutia Ivana Lexu vozidlo malo byť prevezené do Hainburgu pred policajnú stanicu. Na základe ďalšieho telefonického oznámenia, že v kufri auta sa nachádza osoba, po ktorej pátra Interpol, bol Michal Kováč mladší zadržaný rakúskou políciou.